Ťažko zdravotne postihnutí občania boli určite znepokojení, keď im v novom roku pravidelné peňažné dávky prichádzali s oneskorením. Nie je dôvod na rozhorčenie či paniku. Nestalo sa to dôsledkom finančnej krízy ani pochybením príslušného úradu. Dôvodom je novela zákona o sociálnej pomoci číslo 195/2008. Od 1. januára 2009 platí zákon číslo 447/2008 zbierky zákonov o peňažných príspevkoch na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Bolo to hodne aj medializované, že nedostali vlastne príspevky, ktoré mali dostať v mesiaci január, alebo dostali polovičné, čiže tento základná zmena v tomto novom zákone je v tom, že sa tie príspevky všetky budú vyplácať mesiac pozadu. Podrobnejšie informácie o účelových peňažných dávkach pre ťažko zdravotne postihnutých sa dozviete v našom rozhovore s riaditeľkou odboru sociálnych vecí a rodiny Úradu práce sociálnych vecí a rodiny Vierou Devečkovou. Pre televíziu Liptov Peter Danko.